Dnes budeme robiť moje najobľúbenejšie jedlo, a to konkrétne Big Mac. A verte mi, tento Big Mac bude oveľa lepší ako z McDonaldu. Čaute všetci, vítajte znovu na našom kanáli, ja sa volám Max. A ja sa volám Monika. A dneska si urobíme domáci Big Mac, ako som hovoril v intre. Bude to naozaj môj recept, takže majte sa na čo tešiť. Budeme na to potrebovať ľadový šalát, cibulu, zavaranú úhorku, horčicu, kečup, majonézu, soľ, plátkový syr cheddar, čierne korenie, mleté hovädzie mäso, ocot a olej a samozrejme žemle. Máme tu klasické mleté hovädzie mäso, ktoré si osolíme a okoreníme, klasika, takže... Tak? Aby ste to pochopili, tak ja som tu len taký malý mentor a pozorovateľ, ako to Maxovi ide. Táto séria je o tom, že Max varí a ja pozorujem. Môj recept, moje pravidla. Máme mäso okorenené a osolené, takže teraz si ho fajnovo takto rozmiačgame. Ručne samozrejme. Dobre miesíš. Idem bomby. A naozaj, tento recept je veľmi jednoduchý, takže už nemusíte chodiť do McDonaldu a utrácať tam veľké peniaze, keďže nehorazne zdvihli ceny. Ešte pridaj viac soli. Ja to tam posolím. No ryb mäso. Práve Monika presolila celé mäso. Celé moje mäso. Nechcel som soliť ja, keďže mám špinavé ruky. Asi tu je niekto zalúbený. Zachránili sme to. Chvála Bohu. Mäso už mám totálne zošľahané, ako môžete vidieť. Dám si ho teraz sem a teraz si ideme urobiť tú najlepšiu vec a to je Big Mac omáčka. Zoberieme si tanier, samozrejme pacneme tam 2 lyžice majonézy. Raz, 2. Jednoduché. Keďže Monike sa nepáči tou istou lyžičkou naberať niečo dvakrát. Komu sa to páči? Akože, dobre. Jedna stačí. Môj recept. Dobre. Dáme tam trošku cibulky. Takto za hrst. Potom si dáme kyslé uhorky. Ja ich mám veľmi rád, tak dáme ich tam všetky. Mňam. Dáme štipku octu, takže vidíte, že tento recept je naozaj... Štipka. Môj recept som povedal. Môj recept... Ja neviem, čo tu robím, ja odchádzam. Nechoď preč. Kto bude umývať riad? Prosím. Dneska som tu do počtu. Ale ide ti to krásne, odteraz varíš fakt, že každý deň. Ne chlapi, nerobte to, tu máš. Môžeš to rozmiešať. Ja si zatiaľ pripravím panvičku. Mám to pomiešané. Hej, dobre, vyzerá to fajn. A teraz ide moja tajná ingrediencia a to je údená paprika. Tak to tam dáme. A to urobí tú takú chuť, to neviem opísať, ale keď si to budete robiť doma, tak to bude fakt chutiť jak Big Mac omáčka. Len samozrejme tá omáčka bude zdravá. Žemlu si klasicky rozkrájame. Toto bude spodek, stred a toto bude horek. A jednu časť môžete darovať niekomu. Som si to predstavila, že susedovi zaklopeš. Nechceš vršok žemličky? Počúvaj ty, fakt si dneska do počtu. Mám ten pocit. To hľadáš? Lebo si zabudla maslo. A kde sa dáva maslo? Maslo sem a tie žemličky si najprv upečieš trošku, aby to bolo také chrumkavejšie. Ale ty si zabudol povedať, že ja som všetko pokrájala a nachystala. Čak ja viem. Ale im? Už viete. Ždibneme si maslo a opražíme si tam naše žemličky. Opečieme. Maxík? Prosím? Ja by som pridala ešte majonézu. Kľudne, není problém. A trošku soli. Akože poviem pravdu, ja moc nesolím. Ja to nemám nejako rád. Keď chceš, kvôli tebe tam pridám tú soľ. Je to dobré na 95%, a trošku som to ja prehnal s tým octom, ty si zase so soľou, ja s octom, takže dajte tam menej toho octu, prosím vás. Max, a na tom masle budeš potom opekať aj to mäsko? Nie, to ty pekne umieš tú panvicu a dáme novú panvicu a tam dám to mäso. Ale keď už si takáto múdra, tak môžeš teraz opäť tie žemle. A ja sa to budem pozerať, ako to robíš. Pozri, ešte není masielko. A toto je tvoj tajný trik? Áno. Kebyže to tak robia aj v mekači, by to bolo geniálne. Výborné sú aj rezne na masle, že? Trošku také potreté masielkom. Nemusíte ich opekať všetky, že vypražať. Už to masielko je podľa mňa úplne že rozpálené. OK, dobre. Poďme na to. Ja tam všetky 3. Presne tak. A ono, tá žemla chytí takú dobrú chuť, takú maslovú. Ja to mám rád. Nemusíte samozrejme maslo, môžete si to opiecať na olej a keď to nemáte radi, tak to nemusíte robiť vôbec. Pravda. Je to moja technika, ktorú som sa naučil ja, keď som bol veľmi ďaleko v Ázii, že tam robili všetko na masle. Dobre, Max, túto panvičku použiješ aj na to mäsko, lebo podľa mňa to bude úplne že gustiózne, keď tam bude to masielko cítiť. Zobral som si mäso, urobím si z neho takúto guličku, ktorú potom neskôr roztlačím. Výborne ti to ide. Wow. A tak zase je to tvoj obľúbený recept, stále ho robí doma. To je pravda, to je pravda. A zhora nemusíš.
Dobre. Nehorím? Nehorím, dobre. Dobre. Presne. Ak ťa môžem poprosiť, daj tam trošku oleja, lebo ja mám ruky zaneprázdnené guličkovaním. Fú, teraz neviem, či s tým maslom nám to neexploduje. To by nemalo. Ale môže. Dobre, máme guličku, takže dáme si ju pekne takto do stredu a týmto, neviem, ak sa to volá, si to roztlačíme. No, mal som to roztlačiť tým tanierom, ako som chcel. Musím to zachrániť, sorry. No, a týmto to rostlo. Dobre, dobre. Tak, super, dobrý nápad, daj na to. Bráško, bolo to geniálne. Ja si zatiaľ urobím druhú guličku, ktorá pôjde na vršok, keďže je to dvojposchodový burger, chápete to? Max, asi si istý Big Mac je dvojposchodový? Áno. To bola skúška. Dobre, bol taký stratený, že či áno alebo nie. Dobre, ja mám guličku pripravenú. Tuto dáme teraz kickflip. Samozrejme, mäso už máme osolené a okorenené, takže nemusíme ho teraz ešte raz, chápete to? Furt hovorím, chápete to, ale vy chápete to. Ja to nechápem. Ty prestaň klamať Chápeš, do telky. nechápeš? Prestaň klamať do telky. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Dobre, toto ma Max naučil, toto je triky z Afriky, že toto mäsko ešte, aby sa nám tam roztiekol dobre ten síreček. Presne tak, presne tak. Som rád, že sa učíš od majstra. Od majstra šéf kuchára. Čo? Nechápem. O sole mio. Takže teraz už ideme robiť ten burger, už je finálne, takže najprv dáš na tú buchtu omáčku. Presne tak, poriadne ju to tam daj, Dobre, už to tam kydám. Dobre, teraz tam dáme Šalátik. Šalátik. Ty môžeš šetriť. Ne, srandu si robím. Trošku Viete, šalátiku. Dáme trošku viac. Podľa mňa tak dávajú. Takto, presne. Dobre, dáš teraz cibulu. Uhorku. Cibulu? Môj recept. Uhorčičky, mňamózne, šmakózne, Daj ďalej. tam teraz cibulu a syr. Cibulu a ešte jeden sír. Áno, presne To je tak. nejaký lifehack? Áno, presne tak. To sú moje triky z Afriky. A ja tam teraz dám toto mäsko a ideme si to urobiť tiež takto isto dvakrát. Takže je tam teraz sír, pekne to môžete vidieť. Položíme tam toto krásne, fajnové, voňavúčke mäsko, mňam. A môžeme teraz robiť druhý vrstvu. Áno, a presne tak isto to urob, že tam dáš tú omáčku. Vyzerá to výborne, Max. Vyzerá to výborne, vyzerá to gustiózne, famózne. Druhé mäso sa nám peče, Monika robí druhé poschodie tohto našeho Big Macu, takže už sme vo finiše a za chvíľku si to porovnáme s reálnym Big Macom. No, ale dievčatá, chcela som vám niečo povedať. Dievčatá, žienky, je super byť len takáto lacná pracovná sila pre pomocníka v kuchyni, takže vychovajte si aj vy vašich šuhajov, nech sú trošku takí kuchárčikovia. A ona. Hej, Margitka, pozri sa na tohto mladého fešáka, jak tam pracuje a robí ten Big Mac. Ďakujem. Pridáme sír, nech sa to trošku doťukne. Dobre, poď, posledný Ako ďoťuk. pri tej prvej verzii. Vyzerá to naozaj výborne. Vyzerá to fakt super a fakt sme to mali hotové za pár minút. Vieš, na čo sa, Max, neteším? Na čo? Ja sa neteším na to upratovanie. Mohol by si tentokrát ty upratať. Čo, ja som navaril celé jedlo, to mám ešte upratať? Ale ženy bežne varia aj upratujú. Ten výraz. OK, takže finál teraz ide, posledný doťuk, dámy a páni. A pokladáme ho. Uľaľa, pane, bože, to vyzerá tak strašne dobre, ja som nahypený z toho. Let's go. Wow. Let's go. A kamoši, takto vyzerá ten burger, môžete ho vidieť, aký je veľký. Takýto vám v McDonalde určite nedajú. Môžete ho vidieť aj odtiaľ. To čo hovoríš na neho? Je brutálny, akože klobúk dole. Najkrajší burger, aký kedy urobil. Veľmi sa snažil kvôli vám. Presne tak a my ho ideme teraz otestovať. Max, zabudli sme na jednu veľmi dôležitú vec. Jakú? Zobrať ten McDonaldový, lebo my sme ho boli kúpiť v Mekáčiku, aby sme ich porovnali. No tak daj mi ten zdech sem. Toto je Big Mac z Mekáča, môžete to vidieť. Áno, žemlu majú krajšiu, ale keď si to porovnáme, jak to je vysoké, dámy a páni, vidíte môj a vidíte tento Big Macovský z Mekáču. To sa nedá ani porovnať, absolútne, takže tento je viac brutálnejší ako tento. Na tom sa zhodneme. Si kokino robino. Chvíľka pravdy. Chvíľka pravdy, dám to túto takto. 10 z 10. Otestuj ešte aj ten pravý. Koko, však to priberiem 300. Ľudia, ja sa vám musím s niečím priznať. Ja som nikdy Big Mac nemala.
takže ja to neviem posúdiť, že ktorý je lepší a teraz bude mať premiéru. Tak tým pádom tento nec. Dúfame, že sa vám videjko páčilo, nezabudnite sledovať aj naše sociálne siete, ktoré vám tuto vybehli a ďalej. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte. Pa, Čaute. pa. A nezabudnite dať odber. Čau.